Chcela som sa vám poďakovať za skvelú operáciu, pán primár. Teda, doktor, kolega. Nie, stačí, Juraj. Hana. Ďakujem aj ja. Ste skvelá. Teda, si skvelá. Ja som sa viac menej len prizerala, ale ty si skvelý. Fakt, poriadne ESO. Áno. ESO by som bol, keby som Hauptmannovi dohodil toho dodávateľa. Dodávateľa? No, á, to je jedno. To nie je podstatné. Dobre, ja už musím ísť. Vidíme sa. Vidíme. Dovidenia. Sorry. Hneváš sa? Nie, som v pohode. Vieš čo, to, čo si povedal... To, čo som povedal, bol iba môj názor. Pozri, ak ma za to treba obesiť, tak nech sa páči, do toho. Ale takto ma vychovali. Jednoducho, ak žena spí s mužom za peniaze, je to prostitútka a hotovo. Pravda je, že o nej nič nevieš. Jediná pravda je taká, že sa živí prostitúciou iba preto, lebo je to pohodlné. Veď má šaty, má šperky, žiadnu zodpovednosť, jednoducho svet gombička. Reálny život je ale o niečo komplikovanejší ako obyčajná poučka. A áno, áno, to hovoria všetci tí, ktorí sa nechcú držať pravidel. To hovoríš o mne? Vieš čo, ďakujem ti, že si sa ma zastala. Vážim si to.